plánuje stanoviť nový slovenský a vlastne aj svetový rekord. Plavkyňa Soňa Rebrová koncom uplynulého týždňa zavítala do našich končín, aby preplávala vodnú nádrž Kráľova. Či sa jej to podarilo a o aký rekord sa pokúša, sa dozviete v našej reportáži. Ešte nikdy sa žiadnej žene nepodarilo preplávať po dĺžke 6 najväčších priehrad na Slovensku. Soňa Rebrová má tak zvládnutím tejto výzvy šancu zapísať sa do knihy rekordov. Počas letného rekordu sa Soňa Rebrová pokusí preplávať 6 priehrad na Slovensku, 6 najväčších priehrad. To je Slňava, potom je to Kráľová, Liptovská Mara, Oravská priehrada, Zemplínska, Šírová a Domaša. Zatiaľ podľa našich informácií na Slovensku žiadna žena 6 priehrad po dĺžke nepreplávala a ak sa to podarí, tak to bude potom slovenský rekord. V civilnom živote bývala novinárka, aktuálne spisovateľka a žena, ktorá sa venuje charite, svoju plavebnú púť započala zhruba pred 2 týždňami v Piešťanoch. Trasu v Slňave, ktorá merala 4,7 km, zvládla za hodinu a 53 minút. U nás sa však zapotila viac. A ako sa vám dnes plávalo, aká bola voda? No, voda bola teplá, ale plávalo sa hrozne. Pretože bol strašne silný vietor, myslela som si, že bude pomáhať, ale on skôr ako keby ma všeliako točil v tej vode a spomaloval, takže ani prúd, ani vlny nejak neboli. Vyslovene ma to skôr ťahalo stále do stredu a stále som sa musela vrácať a pak už som si pred koncom myslela, že to už asi ani nedoplávim. Ale nakoniec som uvidela ten strom na konci tunela, takže už som sa potešila, že je to tu. Rýchlosť vetra počas Soninej plavby dosahovala priemer 40 km za hodinu. Trasu o dĺžke 6,4 km najmä z tohto dôvodu plavkyňa zvládla za 3 hodiny, čo je o hodinu viac, ako sa pôvodne predpokladalo. Kráľovú však aj napriek problémom zvládla a do pokorenia rekordu zostávajú 4 priehrady. Najbližšie je na zozname už o približne týždeň Oravská priehrada. Čo spočíva vlastne v nejakej tej príprave takéhoto plavca vytrvalostného? Ono v podstate taký vytrvalostný by mal zaplávať akože tak prirodzene 80 km mesačne. Keby ste chceli splávať La Manche 40 km, tak musíte za mesiac zaplávať 200. Takže vlastne túto, keď máte 6,5 km, tak by ste mali okolo 40-50 zaplávať mesačne. Okrem plávania je potrebné tiež do tréningového procesu pridať aj ďalšie športové aktivity. Ja sa snažím skôr tú jogu, lebo tie svaly sú také stuhnuté vlastne, keď plávate, tak tie ramená veľmi bolia a chrbát, takže buď niečo takéto a občas aj beh, ale beh nemám moc v láske. Minulý rok sa Soni podarilo v zostave 6 Sloveniek preplávať štafetu cez kanál La Manche. V náročných podmienkach dokázala v 2 plavbách po hodine zaplávať dokopy minimálne 6 km. Plány má však smelé aj do budúcna a La Manche stále zostáva veľkou výzvou. Plánujem, by som chcela, teda tak, jak bežci zabežia 40 km, tak ja takýto plavecký maratón. Keby sa dal ten kanál, La Manche mal by byť o 2 roky. Hovorím, je to všetko vo hviezdach, ja som tiež takto plávala, ochorela, takže nechcem to nejako síliť. Som si povedala, že budem trénovať, budem skúšať, čo to dá a keď sa budem cítiť, že som dostatočne natrénovaná, tak proste do toho pôjdem. Ladislav Fabo, Televízia Krea.